Ahoj, dnešným videom nadviažem na moje predchádzajúce video, v ktorom som si vyrobil takýto modul. Je to vlastne časovač, ktorý dokáže spínať desiatky mikrosekúnd, po prípade milisekundy, sekundy a tak ďalej. A zároveň nadviažem aj na moje tvrdenie, respektíve moje rozhodnutie, že už nechcem podporovať čínsku ekonomiku a hlavne tú ekonomiku, ktorá má vyššiu pridanú hodnotu. To znamená nejaké zložitejšie veci a takéto zariadenia. Čiže všetko, čo je niečo, o niečo zložitejšie a čo si môžem doma vyrobiť sám, tak si to aj doma vyrobím. Lacné veci, napríklad takéto voltmetre, také hovadiny, si aj tak budem kupovať samozrejme z Číny, lebo toto nemá skoro žiadnu pridanú hodnotu. Čiže na tom Čína nezbohatne. Mne predovšetkým ide o to, aby som podporoval nejakú tú európsku ekonomiku s pridanou hodnotou, čiže nejakú tú vzdelanostnú ekonomiku, lebo jedného dňa sa naozaj môže stať to, že už jednoducho vám Číňa nič nepredá, lebo nebudete si to mať za čo kúpiť. Napríklad pod tým minulým videom som tam videl nejaké tie komentáre, že vy si aj tak kúpite to z Číny, lebo je to lacné a prečo by ste si trápili svoje mozgové závity. A čo je ten paradox, tak v tej istej vete ste schopní napísať, že my sme aj tak len montážna dielňa v Európe a tak to ostane. Čiže zároveň napíšete, že radšej budete podporovať Číňana, nejakú tú vzdelanostnú ekonomiku a následne idete montovať nejaké automobily do fabriky, čiže nadávate na to, že ste montážna dielňa, ale zároveň nechcete podporovať nejakú tú vyspelú ekonomiku, takže to je podľa mňa totálna schizofrenia. Takže asi toľko k tejto problematike a ešte raz opakujem, že všetky moduly, ktoré si môžem doma vyrobiť, tak si ich aj vyrobím. Samozrejme, nebudem vyrábať takéto drobnosti, ktoré nemá fakt zmysel si doma vyrábať. Na tom Číňa naozaj nezarobí ani cent, no respektíve minimum. No, dosť bolo o tom a teraz sa ideme venovať dnešnej téme. A táto téma je taká, že ja sa pokúsim vyrobiť z tohto tu voltmetra nejaký ampermeter, ktorý dokáže merať tisícky amperov, poprípade aj 10 tisíc amperov. Uvidíme. No, potrebujem to na to, aby som dokázal zachytiť ten impulzný prúd na tejto bodováčke, čiže budem to merať niekde tu. Tu je ten problém, že bežné voltmetre vám to nedokážu zmerať, lebo tento impulz prúdový trvá len jednotky milisekúnd, čiže nemáte šancu to zmerať s nejakým bežným voltmetrom. Za ďalšie samozrejme, tu je vytvorený nejaký bočník, na ktorom vzniká napätie len desiatky, stovky milivoltov, čiže s takýmto jednoduchým zariadením nepochodíte, nezmeráte tam totálne nič. Na to buď potrebujete osciloskop alebo nejaký super drahý voltmeter. No, takže ja si idem vymyslieť nejaké zapojenie. Samozrejme, všetko si vysvetlíme, že na akom princípe to funguje a tak ďalej a tak ďalej. Ale ešte predtým, ako sa pustím do tejto problematiky, tak samozrejme vám ukážem, aké prúdy sú na tomto bočníku. Čiže ja pomocou tohto 1000 amperového bočníku zmerám tie parametre tejto bodováčky, aby sme si pomocou týchto parametrov nastavili to zariadenie, ktoré idem vyrábať, aby som vedel, že čo vlastne musím vyrobiť. No takže ja si teraz pripojím osciloskop. Získame si nejaké tie základné údaje. Ukážem vám, ako sa nastavuje takýto osciloskop, keď chcete merať tisíce amperov. Teraz sa pokúsim tento osciloskop nastaviť tak, aby som nemusel tie údaje odpočítavať manuálne, ale aby mi to zobrazovalo tie výsledné údaje automaticky. Samozrejme, v tomto prípade vám žiadna automatika nepomôže, lebo ten dej nie je opakujúci sa dej, čiže keď tu dám automatiku, tak prakticky nič mi to nenastaví. No, ja budem vychádzať z toho, že tento bočník má 75 mV pri 1000 amperovom prúde. Takže keďže táto bodovačka dáva tisíce a tisíce amperov, tak viem, že osciloskop musím nastavený na rozsah stovky mV. Tak teraz to samozrejme nedokáže zachytiť nič. Ja to mám nabité na 4 V napätie. Skúsime si to spustiť.
vidíte, že totálne nič to nezachytí. Takže zvýšime citlivosť, dáme na 100 mV. Už teraz vidíme, že je tam neskutočné rušenie. Predovšetkým to spôsobuje tento spínaný zdroj a v budúcnosti, aby som sa vyhol takýmto problémom, tak uvažujem, že prejdem komplet na lineárne zdroje. Čiže ja to mám síce napájané z tohto akumulátoru, ale ide to cez lacný čínsky spínaný zdroj, ktorý produkuje neskutočné rušenie. A v budúcnosti uvažujem aj nad tým, že aj do tohto osciloskopu si dokúpim akumulátor. Tieto osciloskopy majú takúto vymoženosť, čiže dá sa tam dokúpiť normálne akumulátor a môžete byť galvanicky oddelený od siete. Takže teraz si to vyskúšame zase spustiť. Ten prúd by mohol byť okolo 2000 amperový. No a vidíme totálne nič, totálne zasvinené, to je všetko od tohto spínaného zdroja. Takže musíme si to všetko odfiltrovať. Prvú vec, čo urobíme, je zapneme si obmedzenie frekvenčného pásma a už vidíme, že je to podstatne lepšie. Ale aj tak je to ešte veľmi zarušené. Ale je to už podstatne lepšie. Ďalej to frekvenčné pásmo môžeme obmedziť tak, že teraz mám sondu prepnutú na x10 a tieto sondy sú robené tak, že pri prepnutí na x10 majú plné frekvenčné pásmo, ale keď to prepnem na x1, tak je to prakticky nejaké obmedzené pásmo. Záleží od sondy, ale je to možno do 10, 15, 20 mega, 5 mega. Ťažko povedať. Je to lacná sonda. Čiže ja si to dám na x1. Samozrejme aj osciloskop si musím prepnúť na x1. A tým pádom zase by sa to malo trochu obmedziť. Samozrejme, teraz sa mi zvyšila tá citlivosť, takže ja si ju pekne krásne musím vrátiť na tých 100 mV. A vidíme, že naozaj je to o niečo lepšie. Trigger si posuniem trošku vyššie. No. A už tam vidíme dokonca nejaký ten impuls. No, keďže vieme, že ten bodovací prúd trvá jednotky milisekúnd, tak my si musíme upraviť časovú základňu. Tu mám 50 milisekúnd a my si ju musíme upraviť na jednotky milisekúnd. A ten trigger môžem posunúť vyššie. Tak. No, ešte stále je tam toľko veľa toho rušenia, že nie za každým sa mi podarí zachytiť tento impuls. Vidím, že keďže je tam relatívne malý prúd, tak ešte by som si mal zvýšiť tú citlivosť na 50 mV. A tým pádom aj ten trigger môžem posunúť vyššie. Ale keďže je tam ešte stále veľa rušenia, tak mám problém zachytiť ten impuls. No, takže môžeme urobiť ešte jednu vec. Sice to nie je opakujúci sa dej, čiže nemôžeme použiť nejaké spriemerovanie, ale môžeme urobiť inú vec. Môžeme si obmedziť počet bodov snímaných. Neviem, prečo mám nastavený až na 1 mega. No a toto by nám mohlo zabezpečiť čistejší priebeh, ako môžete vidieť, a už dokážem zachytiť aj ten impuls. Problém je, že je to v automatike a ten impuls sa nám, alebo ten dej sa nám vyresetuje, ktorý to zachytilo, tak ja si to musím prepnúť samozrejme do normálu. A teraz by sme mali vidieť nádherný impuls. Takže vidíte, s týmto tu už sa dá pracovať. Možno si to aj posuniem trošku týmto smerom. Trigger si môžem dať ešte vyššie. Takže vidíme, že to funguje. Problém je, že osciloskop mi zobrazuje nejaké milivolty. Ja potrebujem, aby mi to zobrazovalo priamo nejaké tie ampere. Čiže musíme si nastaviť osciloskop na ampere, čiže klasika. Chcem merať prúd. Áno, ako som spomínal, tento bočík je 75 mV. Takže ja si teraz nastavím, tu máte napätie na ampér, čiže ja si nastavím 75 mV. Tak, mám to teraz nastavené.
Ale tu je ten problém, že je to na 1 amper, nie na 1000 amperov, ale na 1 amper. Samozrejme, je tu opäť jednoduché riešenie, že jednoducho sondu nechám prepnutú na 1 krát, ale nastavím si ju na 1000 krát. Tak, a teraz by som mal vidieť ten prúd. Vidíme, že už teraz tam je 1,5 kA. Čiže osciloskop si to sám prepočítava. No, očakoval som o niečo vyšší prúd, ale je to len 4-voltové napätie napájacie. Výhoda kondenzátorovej bodovačky je taká, že ten prúd je neskutočne stabilný. Čiže keď tie kondenzátory nabijete na rovnaké napätie, tak stále dostanete rovnaký prúd, čo môžete vidieť aj na tomto osciloskope. No, skoro rovnaký prúd. Ale naozaj sa to mení len veľmi, veľmi málo. No, takže nastavenie máme za sebou. A teraz prejdeme k samotnému návrhu. Aký fyzikálny princíp, respektíve aké súčiastky musím použiť na to, aby som dokázal pomocou takéhoto voltmetra zaznamenať takýto krátky impuls, ktorý trvá jednotky milisekúnd. Jedna milisekunda to je vlastne tisícina sekundy, takže je to veľmi krátky čas. No, použijem na to klasickú diodu. Veľa z vás vie, že čo to je dioda. Je to vlastne usmerňovacia dioda a tá má takú vlastnosť, že prepúšťa prúd len jedným smerom. To znamená, že keď tu máme nejaký kladný potenciál, tak keď je to zapojené takto, tak tá dioda nám prepustí kladný potenciál aj na výstup. Samozrejme, vzniká tam nejaký úbytok napätia, väčšinou je to 500 mV plus minus autobus. Čiže tu máme jednu súčiastku, ktorú použijeme. Ako druhú súčiastku použijeme kondenzátor, samozrejme. Takisto veľa z vás už to pozná, vlastne aj táto bodovačka je kondenzátorová a vlastne kondenzátor si dokáže uchovať ten náboj, respektíve to napätie. Čiže keď to skombinujem takto dokopy, tak na vstupe mi príde nejaké napätie, pomocou ktorého sa nabije tento kondenzátor a následne to môžem odčítať. No, lenže tu je ten problém, že to napätie je veľmi, veľmi nízke, čiže to napätie je také nízke, že vôbec cez túto diodu neprejde. A zase, aby som to mohol odčítať, keby som pripojil tento merák na takýto kondenzátor, tak ten má takú nízku vstupnú impedanciu, že behom nie ani sekundy, behom zlomku sekundy vám vybije ten kondenzátor. Tak my si musíme urobiť nejaké zariadenie, ktoré to celé všetko vykompenzuje. No, takže najprv urobíme si zosilňovač, čiže použijem obyčajný operačný zosilňovač, ktorý sa pripojí na tento výstup. Tu je stovky milivoltov maximálne a ja z týchto stovak milivoltov urobím jednotky voltov. Preto urobím jednotky voltov, lebo priamo to nastavím tak, že tu bude mať 1000 amperov, tu mi ukáže 1 volt, čiže 1,0000. Čiže priamo použijem takýto prevodový pomer. No, ako to chcem urobiť? Takže prvý stupeň bude obyčajný operačný zosilňovač, klasický spätná väzba, čiže invertujúci, neinvertujúci výstup. Čiže klasika spätná väzba, tá hodnota odporu v spätnej väzbe musí byť relatívne vysoká, lebo potrebujeme fakt veľmi veľké zosilnenie. A tu máme niekde ešte trimer, ktorým si nastavím to zosilnenie. Takže klasický zosilňovač, tu máme ten vstup. Ja si to nastavím tak, aby som mal nejaké to rozumné napätie na výstupe. Môžeme si to aj zmerať pomocou osciloskopu, či to bude zodpovedať. Pomocou tohto integrovaného obvodu som si vytvoril prvý stupeň. Je to LM324, je to veľmi lacná záležitosť. Je to štvoritý operačný zosilňovač. Ja som zatiaľ využil len prvú štvrtinu. Takže presne takto som si to zapojil a teraz si to ideme nastaviť. Ale ešte predtým si zmeráme ten prúd, či nám to sedí a toto sa pokúsim nastaviť tak, aby nám to ukázalo presne rovnaké hodnoty. Takže teraz sa mi to nepodarilo zachytiť. Čiže 1558 amperov. Ja si odpojím sondu.
z tohto bočníku. Samozrejme, ja si musím vypnúť kanál jednotku, aby nám tam nezobrazovalo s hovadiním. Trigger si zapnem na dvojku. No a teraz si to môžem pripojiť. Mám tu nastavený rozsah 1 V, takže uvidíme, aké tam bude napätie. Tak. Máme tu 1,9, čiže ja si to musím ubrať. Čiže normálne si to môžem nastaviť podľa seba, aký prúd potrebujem. Dobre, to nebudem teraz nastavovať, to je v podstate jedno, vidíte, že to naozaj funguje. No, teraz možno si niektorí myslíte, že stačí tam pridať diódu, keďže už to napätie je dostatočné, ale dióda vám spôsobí úbytok napätia, tu je ten problém, že sa to mení v závislosti na teplote a tak ďalej, čiže len tak jednoducho tam nemôžem pridať diódu. Musím tam pridať super diódu, alebo ideálnu diódu, alebo niečo v tomto zmysle. Ešte sa to nazýva ako precízny usmerňovač. No a ako vytvoriť takýto prvok? Je to zase veľmi jednoduché. Použije sa obyčajný operačný zosilňovač, ale zapojí sa to tak, že ten signál bude to prakticky usmerňovač. Čiže ono sa to zapojí ako sledovač, ale sledovač, ktorý bude usmerňovať len jednu polovlnu, čiže len kladné napätie. No, čiže na výstup sa dá samozrejme tá dioda, ako som spomínal, ale v tomto jednoduchom zapojení by tu vznikal úbytok napätia. Urobí sa jedna jednoduchá finta, aby sa tomu zamedzilo a zapojí sa plná spätná väzba. To znamená, že máme precízny usmerňovač. Na výstupe sa nám objaví len tá kladná polovlna bez tohto úbytku napätia, lebo operačný zosilňovač v tomto zapojení to vykompenzuje. On dokáže vykompenzovať aj teplotnú nestabilitu tejto diody. Takže takto si to zapojím. Následne, samozrejme, už tu môžem pripojiť tento kondenzátor. Ale zase, to, čo som povedal predtým, keby som len takto pripojil kondenzátor, tak tu mám problém, že aj tak na to nemôžem pripojiť nejaký merák, lebo bude tam veľký úbytok a prudký úbytok napätia, alebo aj napríklad tento osciloskop má takú vstupnú impedanciu, že by dokázal veľmi rýchlo vybiť tento kondenzátor. Čiže my si to môžeme aj opäť nasimulovať a následne navrhnem ďalšiu úpravu, aby som zamedzil rýchlemu vybíjaniu. Mám tu zapojený druhý stupeň. Miesto elitu som použil zvitkový, respektíve foliový kondenzátor. Tie majú podstatne menšie samovybíjanie ako elit. Každopádne môžeme si to otestovať, takže ja si to zopnem a vidíme, že to napätie už to pekne krásne drží. Čiže už by ste si mohli povedať, že môžem tam pripojiť merák. Lenže nie, lebo ja mám tu nastavený čas 5 milisekúnd. Ja keď si tam nastavím čas, kľudne trebárs aj 100 milisekúnd. A spustím si to teraz. Tak vidíte, že to napätie aj tak klesá. Čiže ja potrebujem to urobiť tak, že aby to napätie na tomto kondenzátori sa udržalo podstatne dlhší čas. Čiže tu musím pripojiť ešte ďalší stupeň. A to zase urobím jednoducho, že tam pridám opäť nejaký sledovač napätia, ktorý vytvorím z operačného zosilňovaču. Ale tento raz už tam nebudem samozrejme používať diódu. Tento raz už tam dám len spätnú väzbu a tu sa napojí signál. Čiže tu už by som mal dostať relatívne stabilné napätie. Takže ja si to idem zapojiť a následne si to otestujeme, že ako dlho sa udrží to napätie. Teraz si overíme toto zapojenie, či naozaj tento operačný zosilňovač impedančne oddeľuje vstup, respektíve tento kondenzátor od výstupu. Čiže tu by to napätie malo relatívne prudko klesať a tu by sa mohlo udržať
Uvidíme, otestujeme si to. Najprv to mám pripojené sem, čiže tak ako predtým som mal to napojené. A čo nám na to povie osciloskop, vidíme, že to isté, že to napätie klesá. No, ja trochu počkám, nech sa vybije ten kondenzátor. Ten osciloskop ho samozrejme teraz vybíja a napojím si to na výstup. No a uvidíme, čo sa teraz bude diať. Takže, bum, nevidíme tam nič. Vidíme, že napätie dokonca začalo stúpať na tom výstupe. A ako je to možné, že teraz, ja si to ešte raz vybijem a zopakujeme si to, aby ste mi verili. A ešte lepšie to urobím. Takže si to prepnem takto. To bude podstatne viac viditeľné. Čiže ako je možné, že ten kondenzátor sa teraz začal nabíjať? Z jednoduchého dôvodu, že ja si to takto ukážem, že toto nie sú ideálne operačné zosilňovače. Oni potrebujú nejaký ten vstupný prúd, respektíve výstupný prúd, aby mohli správne fungovať. Toto je dosť mizerný operačný zosilňovač LM324, ale použil som ho preto, lebo môže fungovať aj pri nesymetrickom napájaní. Ideálne sú tam zosilňovače, ktoré majú FETy na vstupe, čiže tranzistory, ktoré sú riadené napätím a nepotrebujú taký obrovský prúd, čo sa týka vstupného prúdu. Čiže vidíte, že tu paradoxne sa ten kondenzátor spätne nabíja z tohto operačného zosilňovača. Ja si navrhnem také zapojenie, aby sme si mohli otestovať viacej typov operačných zosilňovačov napríklad s symetrickým napájaním a s nesymetrickým napájaním. No, ale každopádne je to už impedančne oddelené, len tu je ten problém, že sa to samo nabíja. Vidíte, ja keď to spustím, tak paradoxne to neklesá, ale sa to nabíja. Takže, čo ja teraz idem navrhnúť vlastne? Urobím takú vec, keďže ja nechcem použiť žiaden špeciálny integrovaný obvod. Sú aj také integrované obvody, operačné zosilňovače, ktoré majú vstupný prúd pikoampere, naozaj jednotky pikoamperov. Toto bude mať, tuším, mikroampere alebo desiatky mikroamperov. Napríklad TL064 alebo 84 majú, myslím, že stovky pikoamperov alebo jednotky nanoamperov. Presne nie som si istý. Každopádne nechcem používať žiaden špeciálny integrovaný obvod. Čiže ja sa to pokúsim urobiť tak, aby som mohol použiť tú LM324. To znamená, že ja použijem podstatne vyššiu kapacitu. Samozrejme, keď použijem podstatne vyššiu kapacitu, neviem, či tu nájdem nejaký kondenzátor, tak to bude trvať podstatne dlhší čas, pokiaľ sa to nabije. Tak asi to urobíme v rýchlosti. Čiže vidíte, už sa to prakticky ani nenabíja. Ono sa to nabíja, ale sa to nabíja tak pomaly, že prakticky je to jedno. Skúsime si to teraz spustiť. Vidíte, už to plus minus drží to napätie. Tu je ten problém, že takýto operačný zosilňovač nedáva dostatočný prúd, aby nabil takýto kondenzátor tak rýchlo. Čiže ja tam použijem miesto diódy tranzistor, ktorý prakticky takisto bude vytvárať nejaký ten precízny usmerňovač, len bude schopný dávať podstatne väčšie prúdy. No a následne tam vyskúšame ešte potom nejaký ten FETový operačný zosilňovač. Čiže ja si už idem vyrobiť nejaké to hotové zariadenie. Takže máme tu finálne zapojenie. Takto nejak som si to predstavoval, že to bude fungovať a aj vyzerať. Pridal som tu ešte 555 a to z toho dôvodu, že aby sa to po určitom čase vyresetovalo, aby tu nesvietil nejaký zbytočný údaj, ktorý aj tak časom stráca na presnosti. No, ja som to navrhol tak, aby som mohol tam použiť aj iné typy integrovaných obvodov, čiže môžem si to prepínať medzi symetrickým a nesymetrickým napájaním. Ja tu mám LM324, tento integrovaný obvod budem aj používať, ale keď si to prepnem, tak si otestujeme
0,64. Čiže porovnáme si, že ako rýchlo sa bude nabíjať tento kondenzátor. Kondenzátor je len 680 nanofaradový, takže uvidíme, ako to bude fungovať. Čo sa týka prepínania symetrického a nesymetrického napájania, tak vyriešil som to len pomocou tohto operačného zosilňovača, kde sa to dá prepínať, ale tu je ten problém, že tento multimeter, respektíve voltmeter, sa musí napájať GND a plus 12 V, čiže musel som tam použiť aspoň takýto kompenzačný rezistor, aby som nepreťažoval tento integrovaný obvod. Ale ja to nebudem vôbec používať, čiže mňa to až tak netrapí. Keby som to chcel používať, tak by som to asi vyriešil trochu inak, trochu lepšie, rozumnejšie. Nebudem to aj z toho dôvodu používať, lebo keď chcem, aby to mi ukazovalo napríklad 10 000 amperov, 11 000 amperov, tak samozrejme to vstupné napätie, ktorým sa napájajú tieto integrované obvody, musí byť o niečo vyššie. To znamená, že pri symetrickom napájaní by som potreboval plus 15 V, minus 15 V. Čiže by som potreboval to napájať 30 V napätím. A to je už podľa mňa dosť, aj zbytočné je to podľa mňa. Čiže ja tam použijem len plus 12 alebo plus 15 V. Plus 15 V bude stačiť, to je aj síce asi maximum 555, čo sa týka CMOS technológie. No, my si to môžeme otestovať. Takže teraz tam mám nesymetrické napájanie. Ja som si nabil tie kondenzátory na 8 V napätie. Takže pozrime sa na to, že aké tam budú prúdy. Je tam 3 kA, aj tu ste mohli vidieť, že zo začiatku to ukazovalo správne, ale teraz sa nabíja tento kondenzátor spätne z týchto operačných zosilňovačov. No a ja si to schválne prepnem tak, aby sme tam použili niečo kvalitnejšie a uvidíme, ako rýchlo sa to bude nabíjať a ako dlho to bude držať tú stabilitu. Takže ja si vyberiem 3,2,4 a dám si tam TL 0,64. No. Počkáme, pokiaľ sa to zresetuje. A čiže by tam teraz to malo ukázať približne 3,0 aj niečo. Takže vidíme, že to ukazuje relatívne presne, samozrejme si to môžem nastaviť, ale vidíte, ako veľmi pomaly stúpa to napätie, čiže tu vidíte, aký je obrovský rozdiel medzi vstupným prúdom tohto integrovaného obvodu a tohto integrovaného obvodu. Čiže už by som povedal, že je to použiteľné zariadenie. Mal by som si správne ešte zvýšiť to napätie, teraz je tam 12 V, čiže keby som zvýšil hodnotu prúdu, tak mi to neukáže presne, lebo som obmedzený vstupným napätím. Teraz mám tam 15 V, dajme tomu 16 V, to stačí. A zopneme si to. A následne, vidíte, že to ukazuje presne. Následne si pridám napätie na bodovačke. Takže ideme s napätím hore, ideme na 12 V napätie. Ja si pre istotu pridám ešte vyššie napätie, 19 V. Vidíte, už celé sa to trasie. 4,5 kA. Pôjdeme ešte vyššie s napätím. Mňa obmedzuje teraz, tie káble sú veľmi tenké, ale vidíte, že aj cez takéto káble môže ísť prúd 4,5 kA. Dajme tomu, že pôjdem až na 16 V. Keby som tam dal hrubšie káble, tak by som v pohode prekročil 10 000 A. Ale to až niekedy na budúce, v nejakom ďalšom videu. Takže, to bola pecka. Teraz tam mám 6 kA. Vidíte, že naozaj to ukazuje presne. Takže ja si teraz vymením ten kondenzátor.
dám tam, tuším, 10 mikro keramiku alebo 4,7 mikro keramiku a hodím si tam naspäť tento integrovaný obvod a vyskúšame si stabilitu. Na záver videa test stability. Toto zapojenie budem používať, čiže LM324, nesymetrické 15V napájanie, čiže nebudem si to zbytočne komplikovať. Napájať to budem pomocou tohto DC meniča. Je to galvanicky oddelený menič, a to z toho dôvodu, že ten prúd merám v kladnej vetve, čiže ten bočník je na kladnom napätí a nechcem tam používať žiaden diferenciálny zosilňovač a žiadneho vaniny. Oni sú tam také vysoké prúdy, že nechcem sa s tým vôbec zaoberať, že ako by to fungovalo a tak ďalej. Takže môžeme si to otestovať, že ako sa mení to napätie. Takže 3,125. Začína to mierne stúpať. Ale v pohode. Ja si myslím, že je to úplne v pohode. Ešte si to môžem vykompenzovať nejakými rezistormi. 10 až 50 megaohmov. Ale ja si myslím, že takto to nechám. Takto to nechám, ako to je. Inak, čo sa týka tohto peak detektoru, no vlastne je to peak detektor, tak keby niekto chcel urobiť v podstate niečo rýchlejšie, tak tam musí urobiť nejaké zmeny. Napríklad tu je ten problém, že táto ideálna dióda, keby ste tu mali klasickú diódu a netranzistor, aj v tomto zapojení je to isté, tak tu je ten problém, že keď tu máte vyššie napätie ako tu, tak na výstupe máte plné minusové napätie, čiže v tomto prípade minus 12 V. To nie je vôbec dobre, a to nie je dobre z tohto dôvodu, že nie je to ideálny operačný zosilňovač, čiže tomuto obvodu trvá nejaký čas, pokiaľ sa to napätie zmení. Čiže tu musíte aj s týmto počítať. A zase, keďže to nie je ideálny zosilňovač, tak keď sa to aj prudko zmení, tak môžu tam vznikať nejaké zákmity. Dá sa to vyriešiť veľmi jednoducho opäť, ale tu musíte mať tie zapojené diódy, potom nejaký rezistor a ešte použijete jednu diódu, ktorá vám, keď je tu minus, tak bude privádzať ten minus tu, ale samozrejme tu potrebujete nejaký rezistor. Za ďalšie, keby ste chceli použiť nejaký operačný zosilňovač, ktorý odoberá len pikoampere, tak tam je zase ten problém, že napríklad keby ste použili diódy, tak tie diódy takisto nie sú nejaké dokonalé diódy. Tie takisto dokážu prepúšťať nejaký pikoamperový prúd, čiže zase by ste museli urobiť nejakú kompenzáciu. Dá sa to urobiť, dá sa tam pridať ešte jedna dióda, dá sa tam opäť záväzť nejaká spätná väzba, čiže na jednej diode budete mať aj na výstupe približne rovnaké napätie, aj na vstupe rovnaké napätie v kľudovom stave, čiže tým pádom cez tú diodu neprechádza žiaden prúd. Čiže dá sa urobiť ešte podstatne kvalitnejšie zapojenie, ale v tomto prípade je to úplne zbytočné. V tomto prípade mi takto to vyhovuje a som s tým spokojný. Takže ja prakticky nebudem používať túto časť, čiže si môžem odpustiť tieto rezistory, kondenzátory, tento rezistor, toto tu samozrejme musím nechať. A ešte teoreticky by sa to dalo zjednodušiť, ale toto je tak podľa mňa optimálne zapojenie. No a čo sa týka ďalšieho videa nejakého, tak keďže už mám zostrojený ten časovač, teraz mám zostrojený ten ampermeter, tak ešte uvažujem o tom, že si tam pridám počítadlo impulzov. Čiže na ten predný panel bude mať toto počítadlo impulzov, samozrejme ešte voltmeter tam bude. A potom sa pustím do ďalších obvodov, nejaké tie budiče a napájacie zdroje. Čiže máte na čo sa tešiť, takže čus pri ďalšom videu.